Ahojte, ja vás vítam pri videu, kde si dneska rozberieme najkontroverznejšie témy schovateľstva. Prvou je chov mačkovitých šeliem kontaktných zoo. Je to proste pre nich neskutočný stres, pre nás je to atrakcia, pre nich je to stres. Napríklad Zoo Kontakt Mikuláš na Slovensku je to proste jeden bordel. Mláďatá sú omámené látkami, aby nedrápali ľudí, aby sa nechali hladkať. A sú bité bičmi. Keď vyjdú z látkacej éry, kam si myslíte, že idú? Do zariadení ako je Lobby.sk. Tam si ľudia objednávajú levy, tygre alebo iné mačkovité šelmy. Dojdú následne do Afriky, kde ich zastrelia a môžu si ich kožušiny odniesť domov. Tu podľa mňa psychopati, dementi, prepáčte mi za výraz, ale bohužiaľ funguje to. A na Slovensku o to viac. Je to proste, mačkovité šelmy potrebujú dôstojnosť, rešpekt, proste priestor, enrichment, welfare a tam nemajú nič, proste kus betónu a turistov, ktorí sa na nich zabávajú. O tejto téme by sa malo hovoriť oveľa viacej. Malo by sa o tom hovoriť proste stále, aby sme nejak tomu zabránili. Ja týmto videom chcem rozšíriť posolstvo, otvoriť ľuďom oči, chcem šíriť osvetu, teda v tomto videu hlavne teda o mačkovitých šelmách. Môj kanál bol založený aj preto, pretože teda chcem to posolstvo určite šíriť, tú osvetu. Druhá téma je chov mačkovitých šeliem doma, teda väčšina ľudí a primárne mačiek domácich. Asi by som začala tak, že väčšina ľudí má mačky pustené na záhrade a to je práve ten problém. Mačky by mali byť vo voliere alebo doma v dome. Vonku ich hrozí nebezpečenstvo, niektorí ľudia ich strieľajú, otravia. Ale sa na jednej strane ani nečudujem, pretože nám napríklad mačky kradnú jedlo zo stola. Alebo podobne aj. Môžu drhnúť zvieratá. Proste nečudujte sa, ak sa vám tá mačka jedného dňa nevráti domov. Ja by som to nespravila, ale ľudia sú všelijakí. Navyše, mačka je najúspešnejší invazívny druh. Ročne zabije milióny vtákov, cicavcov a aj ohrozených plazov. Na Novom Zélande napríklad vyhnula aj kvôli mačke takmer 90%. Ahoj, fuzík. Takmer 90% vtákov. A ešte stále sa im tú biodiverzitu nepodarilo obnoviť. Ja dúfam, že toto vám nejak otvorilo oči proste. Mačky sú úžasné zvieratá, sú to mačkovité šelmy, je úžasné, že môžeme mať doma mačkovité šelmy, ale mali by sme k ním pristupovať rovnako, ako keby sme mali doma napríklad tigra alebo leva. Tiež by sme si ho nepustili na záhradu alebo ešte na ulicu. Proste, ja neviem, proste ľudia nechápu tomu, že mačka má byť domáce zviera. A keď je raz domáce zviera, tak má byť chovaná doma. V zajatí, v bezpečí. Voliera nie je klietka, je to bezpečný priestor pre ich život. Ja mám za sebou volieru pre dve mačičky. Fuzík. Marvík. Toto je Marvelko. Tam vzadu je Fúzik. Obidve sú to zachránené mačičky. Fúzika som našla ako mačiatko, tak som si ho zobrala. A Marvísek je z útulku. Áno, útulkačík. Útulkačík. Áno. No. Áno. A teraz ešte taký špeciál. Zoberiem vás na takú moju mini lokalitu pre jašterice na mojej záhrade. Tak sa poďte so mnou pozrieť. Oni sa tu začali zdržovať, tak ja som im sem dala všelijaké konáre, kmene. Oni sa tu začali potom rozmnožovať, už tu mám aj malinké. Oni sú tu teraz není, ale oni sú tu väčšinou tak ku večeru.
Dobre. Tak, taký špeciál. Dúfam, že sa vám video páčilo, možno vám aj otvorilo oči. Tak určite. Ak áno, niečo z toho, tak mi napíšte do komentu. Tak čau.